Vítajte vo FISA Cars. Dnes tu máme ďalšie krásne vozidlo. Je to takýto nádherný Kamiq. Tento konkrétne je vo výbave Monte Carlo, čiže je to veľmi špeciálne vozidlo. Má to pod kapotou 1.5, benzínový motor s výkonom 110 kW. Vozidlo bolo vyrobené v roku 2025. Momentálne má najazdených iba 17,5 tisíc km. Ako som spomínal, je to vo výbave Monte Carlo. To znamená takáto krásna RS modrá farba s čiernymi doplnkami. Samozrejme aj v interiéri to môžeme vidieť. Je to naozaj veľmi krásne spracované. Textilné sedačky, manuálne. Vozidlo má samozrejme množstvo jazdných asistentov, nastaviteľný podvozok, tempomat. Ako môžete vidieť, všade je to veľmi pekne spracované. Vzadu takisto celotextilné sedačky. Takéto krásne. Vozidlo má samozrejme aj panoramatickú strechu, ktorá má aj clonítko, čiže môžete si to dať zakryť. Kufor je manuálny. Vozidlo má samozrejme aj dvojité dno, kde sa nachádza rezervné koleso. Ak sa vám toto vozidlo zapáčilo a mali by ste o neho záujem, nachádza sa v našom showroome vo FISA Cars v Rovinke. Cena tohto vozidla je momentálne 25 900 eur. V prípade záujmu vám vieme na vozidlo vybaviť aj financovanie či poistenie.